Ako sa muž žene prosil, aby neverila, čo videla, že pristihla ho, jak sa na cudzej vozil. Hneď 1000 otázok, no žiadna vyslovená. Prečo mne, prečo ty a prečo práve ona? Snáva odpovedí, zrazu otvorený, jak na spovedí. Nie som kňaz, sám si daj rozriešenie, za krátke potešenie. Nie prvýkrát, je to tvoj posledný ťah, toto je šachmat, tam máš. Je to moment, ktorý sa ti naskytne raz za život a ty máš iba dve možnosti z 5. Všetko alebo nič, priemer nestačí. Je to moment, ktorý sa ti naskytne raz za život a ty máš iba dve možnosti z 5. Všetko alebo nič, všetko alebo nič. Nemám čas písať zas, na papier si pre a proti. Ja mám čas dať iba tomu, čo to vráti. Nemám chuť počítať omily, tie večné pochyby, čo dobili ma. Ja mám chuť sa postaviť, mám chuť ísť na miesto, kde spokojnosť je prvorada, kde človek nič nehľadá. Neviem stávať na mieste, teraz už viem, čo nechcem. Toto je risk, to je zisk, je to moment, ktorý sa ti naskytne raz za život a ty máš iba dve možnosti z 5. Všetko alebo nič, priemer nestačí. Je to moment, ktorý sa ti naskytne raz za život a ty máš iba dve možnosti z 5. Všetko alebo nič, všetko alebo nič. Je to pre tých neskromných, ku svojim zásadám, víziám o pokoji na duši. Je to pre tých odvážnych, ktorí nemajú strach byť v tom až po uši. Je to pre tých, ktorí keď cítia na maximum. Buď dáš všetko, alebo s trochou nečakaj nič. Je to moment, ktorý sa ti naskytne raz za život a ty máš iba dve možnosti z 5. Všetko alebo nič, toto je šachmat. Je to moment, ktorý sa ti naskytne raz za život a ty máš iba dve možnosti z 5. Všetko alebo nič, všetko alebo nič. Toto je šachmat.